Ahoj pani Feláci, dnes vám odhalím absolútne všetky moje karty. Dobrá metafora, čo? Inak povedané, dnes vám tu odhalím všetky programy, tipy, triky, ktoré používam. Myslím si, že môžeme ísť na to. Myslím si, že by sme mohli začať programy, ktoré používam na grafiku a teda celkovo na miniatúry. A hlavný program, ktorý používa, sa volá Canva. Je to teda hlavne program alebo teda stránka, kde môžeš používať viacero aplikácií. Je to v podstate, dá sa povedať, že taký ľahší, o mnoho ľahší Photoshop. Toto je v podstate program, kde jednoducho všetky iné veci poskladám dokopy, aby som vytvoril ten finálny produkt, teda nejakú tú grafiku alebo miniatúru. Taktiež používam túto stránku, ktorá sa volá remove.bg. To je v podstate stránka na to, aby som odstránil pozadí nejaké fotky a potom to mohol použiť zase na tú miniatúru. Toto je multifunkčná stránka, dá sa to použiť na obrázky, videá a ešte aj na AI písanie a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ako som hovoril, má to viacero funkcií. Ďalej používam ešte aj takéto stránky ako napríklad fortnite.gg. V podstate celkovo používam stránky na setu. Väčšinou neviem nájsť náhodou nejaký nový item, ktorý je vo vonku, tak zájdem tuto a hneď to tu je takto nachystané. To isté platí aj napríklad pre MC Icons. Napríklad tuto sú všetky itemy z Minecraftu ako PNGčka. Je to absolútne wonderful, milujem to. Potom používam ešte Photopea, ale to je pre mňa úplne nový program, takže ho ešte úplne až nepoznám. To je v podstate zadarmo Photoshop, dá sa povedať. Hej, ak chodíte na moje streamy, tak možno ešte vidíte také tie ako keby začiatočné screeny a tak, alebo napríklad ešte tú obrazovku, keď som napríklad preč. No dámy a páni Feláci, toto robím cez také templates, ktoré si môžem normálne vygenerovať. Je to veľmi ľahké, dá sa to použiť aj na Discord servery, napríklad ja som to už aj myslím si, že použil aj na svoj profil, keď som mal Nitro. Je to veľmi užitočné, je to tu aj tiež multifunkčné, môžete to používať ešte aj na Minecraft servery, na športové kluby a tak ďalej a tak ďalej. Je to určite veľmi užitočné. Keď už sme pri tých streamov, tak možno si všimli moje transitions. Vždy keď prepínam scénu, tak je tam tak sú tam také monitory alebo teda také telky. Na to som použil stránku profunder.com a transitions. To je v podstate tiež generátor týchto transitions a potom som to jednoducho uploadol do OBS a použil. Keď sa vrneme na edit, tak rovno vám prezradím, že používam takzvané pluginy, ako napríklad Soundy Placeit. To je v podstate veľmi ľahký plugin, vďaka ktorému môžem pridať takéto efekty, ako napríklad stlmenie. Vidíte? Alebo napríklad môžem nejaké audio urobiť tak, aby znelo, že je jednoducho napríklad zo sluchátok. Je to veľmi užitočné, budem úprimný. Ďalej ale ešte používam nejaké videopluginy. Konkrétne obidva sú od pána Mr. Alex Tech. Dávam ho do popisku, je to veľký frajer. Ja používam práve dva pluginy, ktoré sa volajú Magic Zoom a potom ešte Magic Animate. Magic Zoom to sú v podstate tieto veľmi ľahké dynamické zoomy. Hej, jasné. Potom ešte aj takýto, ktorý je rýchlejší, tak ho trocha. A ešte Magic Animate, to sa hodí napríklad, keď chcem nejako animovať niečo. Má to ešte k tomu aj rôzne tieto animácie. Môžem napríklad urobiť to, že najprv táto obrazovka sa tu priblíži a potom sa tak fadne. Napríklad takto. A keď si to tak trocha presunieme, tak by sa to potom malo takto dissolvnúť. Áno, nádhera. Ako som hovoril, veľmi ľahké na použitie, je veľmi užitočné. Dávam na to tiež link do popisu. Ďalšie programy, ktoré používam, sú hlavne tie tri. Tieto dva sú špecificky na modelovanie a na Minecraft a toto používam napríklad na modelovanie CS2 skinov a teda agentov a ešte Fortnite skinov. V Blockbenchi si môžem vytvoriť takýto ten veľmi zaujímavý text, ktorý vidíte ináč na miniatúrach tiež. Alebo si tu môžem uploadnúť môj skin a potom ho takto pozovať a modelovať a potom to zase takto pravím screenshotnúť a zobrať si to. Minimator je tiež dosť podobný, akurát je, by som povedal, taký viacej komplikovaný, hej. Tiež je to dosť ľahké, akurát treba sa to najprv vždy naučiť. Najmä tomu, že tu mám teda nejakú postavu, ja si môžem ešte, myslím si, že loadnúť tu nejako tú textúru, to sa dá tiež. Tomuto som tiež celkom nový, takže tomu ešte úplne nechápem, ale
Toto tiež budem čoskoro používať na miniatúry. Auto AE je tiež teda generátor nejakých takýchto hooks, alebo teda nejakých takýchto videí. To väčšinou používam na nejaké také, povedal by som, vážnejšie videá, ako napríklad nejaké dokumenty. Napríklad na tento dokument, ktorý som teraz robil na apríla. Ešte jeden taký bonusový tip, ak náhodou nemáte druhý monitor a streamujete, tak si môžete ešte stiahnuť takúto apku, ktorá sa volá Transparent Twitch Chat. Je to v podstate apka, ktorá vám jednoducho ukazuje chat, či už na YouTube alebo na Twitchi. Ja si to väčšinou hodím takto niekde túto do ruhu a mám to. Tak väčšinou ja čítam chat, pretože nemám nejaký druhý monitor, na ktorom by som to mohol rýchlo čítať. Mám pani Faláci, takže to by bolo absolútne všetko pre toto video. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa pozreli. Dúfam, že som vám aspoň nejako pomohol. Toto sú asi všetky také najdôležitejšie, najzaujímavejšie programy, ktoré používam. Áno, je ich dosť, ale nikdy nesklamú. No nič, Faláci, mám vás rád. Uvidím sa zase v ďalšom videu. Toto bolo také kratšie, o mnoho menšie video. Tak GG's, ahoj, zase na budúce.